Čau, dneska si tam pri novom videu. Dneska to bude také, že že sa budeme rozprávať a tak. Nezabudnite dať like, odber a komentáre. Je tu so mnou aj bratranec Leo, poď sem. Leo, poď sem. To je môj bratranec Leo. No choď. A on vlastne je môj bratranec, som Ostarkej, z Tisovci, je to dedina. A vlastne býval som v meste. Nedávajte mu obder! Počúvajte ho. Nie, dajte mu píslenky rýchlo, aby manul obetarov. No vlastne ono to je tak, že ja som pri Starkej s otcom, mamou a so sestrou. A toto video iba tak, že pozerám a tak, že vlastne iba točím a tak. Takže ono to je vlastne o tom, že je to tu dedina, nič tu nehučí ako v meste Leviciach, alebo to je najlepšie. Čo je otvorené? Som vedela. Kto tu bol? Kde? Na balkóne. Že Luky bol na balkóne. Luky. Prečo sa nehráte s tými vojačikami? Luky, nie sú tak... No vlastne to je... Nedávajte mu obder rýchlo, dajte mu! A to je vlastne všetko Ja to v tomto zahodím do videu.